Tak čaute, tu je Tomko 2225 z kanálu Slova diel P a dnes tu máme ďalší diel z Fear 2, projekt Origin. Na minulé časti sú síce len dva ale to mne vôbec nevadí. Lebo mne nejde o pozretia. Ja to robím pre zábavu. Nenatáčam kvôli pozretiam a lajkom. Čo máme tu? Viem, že som mal ísť tam. No, nesekaj sa. Hladík. Nie, tam mám ísť dobrý. No. To je tiež vesta. Môže byť, keď mám na pomoc. Dobre, nič zaujímavé tu nemáme. Tam. Aktualizuje sa mi Eurotrack Simulator cez Steamko. Samozrejme, že aj Fírko, toto Fírko mi beží cez Steamko. Tak. No, trošku lagy. Sakra. Vrtulník. Budeme tu mať prestrelku. Špina. Granát po mne hodila. Prebi to ti vravím. Prasa. Prebíjaj. Čo
Prebi si to. Joj! Či si ma vystrašil. Kde po mne ešte killoval? Tu je. Kde si sa zašil? Babelec. Babel P. Hore je. Zo všade, ty kokos. Automatická brokovnica, automatická brokovnica. A hore ste ako vyliezli? Kamera, nie. Rozhlas. Vrešte, ako by viedli chlapci? Ešte to mi povedzte. Čelu. Ako sa dostanem hore? Ja Dilino. Hodíme si jednu lekárničku, nech mám zdravie na maximum. Yeah.
Volá, kde sa tu fajtia. Joj, rana. Prebi to chytro. Chytaj. Papaj. Na, posledné 4 náboje. Meň, chytro. Kašlík. Dobre. Mám cestu. Brokolica. Promopla. Brokolica. Granát. Samopal. To čo bolo? To čo má byť toto? Ďalší vojaci. Robíte srandu so mňa, ešte koľko ich tu je? Ďakujem.
Ešte tu je chlapík. Teraz na ktorú stranu? Sem či tam? Asi sem. Ale hudba ešte nedohrala, takže ešte tu máme aktív. Jaj. Pána, vera. Taký prvý. Mohol by sa mám ísť. Tam budú chlapci. Behám tu hore dole ako taký somár. Vôbec som tieto dvere neskúšal, aj oni budú zavarené. Hej. Oni sú zavarené. Ja to mám jedno, či by som išiel tady alebo touto stranu, ako tak pozerám. No, kde si? No vylez. Čo sa krčíš? Ani si si nepískol. Jo, ja opísal z motokár môj. Zaničeno, tak musíme nájsť jednu cestu. Joj!
конечной партии можем и дело и преодолевать. Автоматическая броковница моя, броковница. Ага, тут мамы ноутбук. Витамин, суплемент. Навод použitý použití potravinových doplňků. Nesypte potravinové doplňky do jídla před vychladnutím, mohlo by dojít k tepelnému rozkladu některých účinných látek. Potravinové doplňky je nejlepší přidávat do silně koreněných jídel. Pokud student po požití potravinových doplňků zrychleně dýchá nebo se mu dělá na zavracení, zničí dávkování. Složení účinné látky. Primárny N5A berušky, PN5B rosničky, PN5P modřenky 10 mg v jednej dávce. Sekundárny plnivo, standardní vitamíny a minerálne látky 500 mg v jednej dávke. No, ura. Se nám to uložilo. Pojedeme ještě po jeden save point, lebo 24 minut z videa je pak málo. To je zpomalení času. Veď vypni spomalenie a radšej sa prikrč. Zase Alma. A nebude aký prízrak. Zase trd vidím. A ty pozrychlenie dýchá. Neviem ani kam mám ísť. Tu sú dvere. Ja som až taký slepý. Ooh.
Kámo, čo robíš? Toto trasie to je. Zase zimomriavky. Chojda tam. Chojda kam. Iba čo tu budím kvôli tebe. Jaj. Chojda kam do keľu. Jemine. Tak vezmi si toho svojho. No dobre, tu sa nám to uložilo. Takže toto by bolo pre dnešný diel všetko. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite zanechať like a ja sa budem na vás tešiť u ďalšieho videjka.